Milý otec Tibor, vážený pán veľvyslanec, milí spolubratia kňazi, reholníci, reholnice, bratia a sestry, teším sa, že sa stretávame pri tejto príležitosti a dovoľte, aby som hneď na úvod prezradil jedno prekvapenie pre vás. Vidíte, že som položil sem kríž sklenený, uprostred ktorého je vložená relikvia. V rámci jubilea príchodu svätých Cyrila a Metoda k našim predkom putovala relikvia svätého Cyrila po všetkých farnostiach Slovenska a v auguste a polke septembra putovala táto relikvia aj po slovenských komunitách v Kanade a Spojených štátov. No a dnes, keďže som ju ešte nevrátil tam, odkiaľ je zapožičaná, som videl ako vhodné túto relikviu priniesť aj na toto podujatie, ktoré sa vlastne týka toho, koho ostatok posvätný relikviu teraz máme medzi sebou. Takže v istom zmysle slova môžeme povedať, že svätý Cyril je tu medzi nami prítomný aj prostredníctvom posvätnej častice z jeho tela. Chceme hovoriť o duchovnom posolstve svätého Cyrila a Metoda, pretože základné údaje z ich života sú všeobecne známe a preto dnes aj v duchu názvu tohto podujatia sa chceme zamerať aj na to, čo svätý Cyril a Metod hovoria človeku žijúcemu na začiatku 21. storočia. Pretože misia solunských bratov, svätých Cyrila a Metoda, nie je len konkrétna historická skutočnosť, ale ich pôsobenie tvorí aj akúsi modelovú situáciu. Keďže sú to svetci, teda ľudia, ktorí už vo svojej dobe vykonali výnimočné dielo, v istom zmysle slova sa ich dielo vymaňuje zo svojho konkrétneho časového a priestorového kontextu a sú to vzory nasledovania hodné a nasledovateľné aj teraz. Ideovým jadrom posolstva a misie svätého Cyrila a Metoda je najmä obeta. Napriek únave a chorobe vykročili k našim predkom do strednej Európy s odhodlaním prekonávať nielen priestorové, ale aj kultúrne, mentálne a v istom zmysle slova aj jazykové, lingvistické vzdialenosti. Jazykové premostenie medzi odovzdávateľmi posolstva a jeho prijímateľmi uskutočnil svätý Cyril výnimočným spôsobom tým, že vytvoril osobitnú abecedu, ktorou potom zapísal posvätné biblické aj liturgické texty. Môžeme dokonca hovoriť o istej lingvistickej empatii, teda, že svätý Cyril vytvoril znaky, ktoré vedeli zachytiť špecifické a typické svojské spoluhlásky a samohlásky, ktoré používali ľudia, ku ktorým boli poslaní. Čiže najprv sa započúval do jazyka tých, ku ktorým potom mal hovoriť a potom na základe tejto skúsenosti vytvoril sústavu znakov, ktoré dnes voláme hlaholika. Keď tieto znaky analyzujeme a potvrdzujú to aj jazykovedci, zistíme, že vytvoril znaky zostavené okrem iného z troch základných kresťanských symbolov, poukazujúcich
na Božie atribúty a na transcendenciu vzťahu medzi človekom a Bohom. Keď sa zahľadíme na písmo hlaholíky, tak nám markantne vystupuje do popredia znak kríža, teda kríž, ktorý je komponovaný a variovaný v jednotlivých znakoch, znak alebo symbol trojuholníka a symbol kruhu. Takže 3 znaky, ktoré vzájomne hlboko súvisia. Ak som hovoril, že misia svätého Cyrila a Metoda sa nesie v duchu obety, ktorú oni sami priniesli, tak túto obetu zvýrazňuje kríž. Kríž vidíme v rôznych variáciách, v rôznych znakoch hlaholíky a kríž je symbolom obety. Kríž je symbolom lásky plnej obety. Obety, ktorá je motivovaná láskou. Pretože Ježiš Kristus, zomierajúc na kríži, sa modlí za tých, ktorí ho ukrižovali a odovzdáva Bohu svoju dušu. Ako keby svätý Cyril chcel povedať, že tu nejde len o znaky, tu nejde len o symboly, ale že vo všetkom, čo sa vypovie, čo sa vyjadrí, čo sa vysloví, by mala byť zakódovaná, by mala byť prítomná láska, ktorá sa obetuje, a to preto, že láska bez rozmeru obety nie je v skutočnosti láska. A to je to prvé posolstvo pre dobu wellnessu, dobu pohody, dobu, ktorá propaguje a podsúva nám, že kvalita nášho života je priamo úmerná pohodliu, ktoré v našom živote prežívame. A preto ten kríž kódovaný do posolstva nášho vyjadrovania, ten kríž kódovaný do najhlbšej atmosféry toho, čo každý deň verbálne alebo neverbálne vyžarujeme do nášho prostredia, je istou protiváhou pokušenia, že dobre žijeme vtedy, keď žijeme pohodlne a keď sa máme dobre, pričom vieme, a potvrdzujú to aj psychológovia, že kým človek hľadá vlastné šťastie a vlastné pohodlie, je vždy nespokojný. Viktor Frankl, veľký viedenský logoterapeut, hovorí, že až keď človek vyjde zo seba, až keď začne žiť pre druhého a hľadá šťastie toho druhého, až vtedy nachádza aj vlastné šťastie, násobené spôsobeným šťastím, dobrom, darovaním sa pre toho druhého. Čo je zdrojom tejto lásky? To vysvetľuje ten ďalší symbol kódovaný do znakov hlaholíky, a to je trojuholník, ktorý je starobilým symbolom spoločenstva osôb Svätej Trojice, Otca, Syna a Ducha Svätého. Najhlbším základom a zdrojom skutočnej lásky je láska ako najhlbšia logika existencie sveta a vesmíru. Boh je láska a tá láska je vo veľkej vnútornej zomknutosti zjednoteniu troch božských osôb. Možno by niekto na tomto mieste mohol povedať, že je to príliš metafyzické, príliš transcendentálne na to, aby sme mohli túto vec alebo túto myšlienku aplikovať, vteliť, inkarnovať do našej každodennej reality. Lenže kto je pokrstený v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, je včlenený do rodiny pokrstených ľudí a stáva sa bratom Ježiša Krista.
je naštepený ako živá ratolesť na Ježiša Krista. Ako keby ten trojuholník zakódovaný, zakomponovaný do hlaholiky chcel vyjadriť, že krstom sme pozvaní tú lásku, ktorá je princípom Božej existencie, troch božských osob, Otca, Syna a Ducha Svätého, nám Ježiš Kristus chce odovzdať. Aj keď je to čosi, čo nás nekonečne presahuje, možno práve preto, že nás to presahuje, nás to dokáže zasahovať a dosahovať v najhlbšej vrstve nášho duchovného prežívania, nášho duchovného vedomia. Ježiš Kristus, ktorý zomiera na kríži, je súčasťou tejto mystickej trojičnej lásky a je jej poslom. Prichádza, aby nám ju odovzdal a aby nás do nej pozval. No a kríž a trojuholník pochopíme len vtedy, keď porozumieme tomu, čo vyjadruje ten tretí kresťanský symbol, a to je kruh. Kruh, ktorý je ohraničenou plochou, teda je symbolom konečnosti, ale zároveň kruh, ktorý ako kontúra sa nikdy nekončí. Čiže kruh je symbolom nekonečnosti a konečnosti nášho ľudského, pomíjavého života, ktorý ale nekončí smrťou, ale po smrti ako sme stvorení pre nesmrteľnosť, sme stvorení pre večný život. Čiže ten kruh zakódovaný do jazyka, do znakov, ktorými sa zapisuje jazyk a cez ktorý sa odovzdáva posvetné biblické posolstvo a liturgické texty, nás pozývajú prežívať náš život aj ľudí žijúcich na začiatku 21. storočia ako ľudí, ktorí sú viac ako len bytosti s vymedzeným časopriestorom tu na tejto planéte. Ale sme pozvaní, aby po teste pozemského života sme zažili stav večnej blaženosti mimo času a mimo priestoru, kde v jednom veľkom teraz, hovoria teológovia, vo veľkom vytržení alebo extáze lásky budeme zažívať našu najhlbšiu osobnú identitu. Pretože našu identitu nachádzame vtedy, keď stojíme pred tým, ktorý nás pozval do existencie na tomto svete. Keď sme z očí v oči nášmu stvoriteľovi, ktorého, ako dúfame, budeme raz vidieť z tváre do tváre, vtedy porozumieme tomu, kto sme pred Bohom, kto sme pred ľuďmi a kto sme sami voči sebe. Čiže tri znaky, kríž, kruh a trojuholník zakodované do jazyka sú pozvaním žiť obetavú lásku, budovať láskyplné spoločenstvo s ostatnými ľuďmi podľa vzoru Svätej Trojice. Tu by som ešte predsa len na chvíľočku odbočil. Prvé poradie, ktoré sme dostali v našom živote, bolo, že sme boli tretí. Lebo keď sme sa počali z lásky našich rodičov, lásky dvoch, my sme boli tí tretí. Uzatvárali sme trojuholník lásky. Takto sa trojičná existencia Boha premieta do existencie a dynamiky ľudského spoločenstva a ľudských vzťahov. Máme tu relikviu svätého Cyrila. Nevieme povedať, z ktorej časti tela je táto relikvia vzatá. Ale vieme a môžeme predpokladať, že je to snáď častica z nohy svätého Cyrila. A potom sú to tie nohy, ktoré vykročili smerom do strednej Európy, aby tu
s obetou, s obetavosťou, nielen fyzickou, ale aj duchovnou a intelektuálnou, odovzdali to posolstvo. Možno tá relikvia pochádza z ruky svätého Cyrila, ktorý tou rukou ako prvý písal a komponoval znaky hlaholiky, aby v nich potom zapísal texty, živé Božie slovo v materinskom jazyku tých, ku ktorým boli poslaní, a preto sa im stalo veľmi blízkym. Tá ruka, ako keby nám chcela povedať a sa nás pýta cez ňu svätý Cyril, čo robia naše ruky. To, čo robíme každý deň, to, čo vykonávame každý deň, je aký je plod, aké je ovocie nášho konania, ktoré robíme rukami a ktorého symbolom sú ruky. A sme pozvaní písať knihu nášho života, posolstvo nášho života, vety, slova, ktoré verbálne, neverbálne, svojim životom, svojimi rozhodnutiami ponúkame prostrediu, v ktorým sa pohybujeme, aby tam nikdy nechýbal kríž, ani kruh, ani trojuholník, ako sme o tom hovorili. Možno, že táto relikvia je z hlavy svätého Cyrila, z tej hlavy, v ktorej sa zrodila myšlienka zostaviť jazyk, ktorý je výrazom empatie voči tým, ku ktorým sú poslaní. Ak teda máme toto všetko zhrnúť do akéhosi jadrného a jasne vysloveného posolstva, tak to posolstvo je o tom, že ak chceme tomuto nášmu modernému prostrediu odovzdávať niečo, čo je naozaj hodnotné, najprv je dôležité sa aj započúvať do spôsobu myslenia, vyjadrovania, uvažovania tých ľudí, ktorí sú okolo nás. Len keď ich budeme počúvať, len keď sa vcítime do ich spôsobu uvažovania, bez kompromisu s jadrom pravdy, zdôrazňujem, bez kompromisu s jadrom pravdy, ktorú chceme odovzdať, im spôsobom, ktorý je pre nich priateľný, ponúknuť toto posolstvo. Svätý Cyril je príkladom tejto misionárskej empatie, ktorá potom prináša ovocie a robí to posolstvo blízke tým, ktorí ho počúvajú. Svätý Cyril a Metod sú patrónmi, spolupatrónmi Európy, pretože práve svojim počínaním vyjadrili veľkú misionárskú veľkorysosť a otvorenosť voči iným kultúram, iným jazykom, a práve to premostenie jazykové, mentálne, intelektuálne spôsobilo, že si na nich dnes spomíname nielen ako na historické postavy, ale ako na niekoho, ako na dvojicu, ktorá dnes, tu a teraz, v tomto čase, v ktorom žijeme, nás môžu inšpirovať. Nie k tomu, aby sme len pochopili, čo bolo, ale aj k tomu, aby sme pochopili, čo je a čo bude. Teda, aký postup alebo akým spôsobom môžeme aj my svojmu prostrediu odovzdávať to, čo je vznešené, hlboké a pravdivé. Prajem vám všetkým, aby aj táto konferencia, ktorá práve začína a ktorej zorganizovanie treba naozaj vyzdvihnúť ako vynikajúcu myšlienku, aby všetko to, čo ešte odznie, bolo tiež inšpiráciou k tomu, aby keď po tomto stretnutí vyjdeme von, do ulic, do kancelárií, do škôl, jednoducho do našich prostredí, aby to bolo pre nás aj takým impulzom povedať druhým zrozumiteľným a veľmi úprimným spôsobom, čo je zmyslom ľudského života, kam ľudský život smeruje a najmä to, že tú našu budúcnosť pozemskú alebo transcendentnú budujeme práve od tejto a nie inej sekundy. Prajem vám požehnaný deň. Všetko dobré.